Ahojte, tak ja vás vítam pri tomto videu s názvom Môj darček pre vás. Nebude to teda hmotný darček, ale bude to nehmotný darček. A rozhodla som sa toto video natočiť, keďže mnohí z vás píšete, či by som mohla spomenúť vo videu váš kanál alebo vlog. Ale ja samozrejme vždycky poviem áno, ale vždy na to zabudnem. Tak som si povedala, že natočím toto video tak. Podstata tohto videa je v tom, že vy mi zanecháte komentár a ja potom z tých všetkých komentárov spravím ako keby taký zostrih, ktorý vyjde buď v sobotu večer alebo v nedeľu. Čo môžete získať? Môžete zvýrazniť váš kanál alebo blog, plus sa môžete dozvedieť o iných youtuberkách alebo blogerkách. Jedna podmienka je mi zanechať komentár, z ktorého prvý riadok bude link alebo teda odkaz na váš YouTube alebo blog. Druhý riadok bude buď ukážka vášho takého videa, ktoré si myslíte, že sa vám najviac vydarilo alebo že by vás mohlo reprezentovať. A označte mi prosím vás maximálne 10 sekundový úsek, ktorý mám dať do toho zostrihu, čiže napríklad od 3. do 8 sekundy. A potom tomu Google Plus samozrejme automaticky vygeneruje meno. A ak je to teda blog, tak odkaz na váš najlepší príspevok. Dobre, to je všetko, dúfam, že sa vám tento nápad páčil a dúfam, že vám pomôžem. Teda ten zostrih vyjde buď v sobotu večer alebo v nedeľu. Dobre, vidíme sa pri ďalšom videu, a keď v tomto videu sme sa moc nevideli. Dobre, pa pa!